Čo tak vyzvánaš na 10 rázy? Lebo mi neišlo otvoriť dvere. Je to možné? Že neišlo. Jožko, čo ty stváraš? Všetci tam pozerajú teraz. Áno, čaute, ahojte. 26.12. vždy pečem kačku a pozývam mojich rodičov na obed. Už to robím tak roky. V noci som si kačku umyl a osolil, vložil do takejto zapekacej misy. Ráno som si pristal, 6:20 som už piekol kačku v rúre na 120 stupňov. Jediné, čo som spravil, že som nalial asi deco vody do tej zapekacej misy. Teplota na 120 a išiel som si znovu láhnuť. 8:20 som prvýkrát kačku vyťahol a poprelieval výpekom. Tento rok som sa rozhodol, že spravím lokše ku kačke, takže kilo uvarených zemiakov v šupke, ktoré som ošúpal a popučil. Do toho som dal 300 gramov hladké múky a štipku soli. Vypracoval som také cesto, ako vidíte vo videu, a urobil z neho bochník, ktorý som si následne narezal na takéto menšie kusy. A tu už vidíte, ako som si pripravoval tie lokše. Z každej tej guličky cesta som si vyválkal jednu lokšu. Musí to byť poriadne pomúčené. A keď to dávate na panvičku, treba cesto poprepichovať vidličkou, aby sa nám to nenafúklo. Po upečení lokše som ju z každej strany ponatieral tým kačacím tukom z výpeku a poskladal do takéhoto trojuholníka. Tak to všetci poznáte. O 11. som kačku vybral z rúry, nakrájal 3 jablčka na také väčšie pláty a poukladal ku kačici. Ešte hodinu som mu piekol, čiže som mu piekol zhruba 5,5 hodiny. Amarisi amari, amarisi ribotin da temeda. Amarisi amari, amarisi ribotin da temeda. I need a da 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 da, I need a da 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 da. I need a da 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 da. I need a da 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 da.